Spevák Janko Lehocký a spisovateľka Evita Tvardžík-Urbaníková. Ja som sa znovu prihlásila na vysokú školu a učím sa na prímačky. Odhalia tajomstvá zvukových efektov. To je perfektný zvuk. A spoznajú zvláštne koníčky Japoncov. 77-ročný Tatsuo Horiuchi. Niečo mi to hovorí, to priezvisko. Už ste sa aj navštívili niekedy? Nebol som doma vtedy. Dobre vedieť. Už teraz na Vojo a pondelok o 21:50 na Markíze.